Robo Jakab už niekoľko mesiacov pracuje na televíznej detektívke, kde bude jeho hereckým kolegom pes. Zaujímavé ale je, že keď ho štáb oslovil s ponukou zahrať si hlavnú úlohu, nikto sa ho neopýtal, či náhodou netrpí alergiou na zvieratá. Nepýtal, ale myslím si, teda dúfam, že ma preto vybrali, že sme si tak s mojim hereckým kolegom sadli, že ani nevedeli, koho iného by vybrali. Robo Jakab našťastie netrpí žiadnymi alergiami a so svojím štvornohým kolegom dokonca fungovali v spoločnej domácnosti niekoľko týždňov pred nakrúcaním. Psíka Orina, ktorý hrá v seriáli Bodku, si vzal domov, aby si na seba zvykli. Robo doposiaľ vo svojom byte žiadne domáce zvieratko nemal. Nie, nemám. O tejto skúsenosti budeš mať? No, určite by som chcel psíka. Doma u rodičov máme aj psíkov, aj papagája, kýka majú moji rodičia, Alexandra Veľkého, ktorý už dvakrát uletel a dvakrát sa našiel. Neviem, či niekomu už uletel vták a nakoniec ho našiel, ale moji rodičia majú také šťastie. Robo má veľmi kladný vzťah k zvieratám a je to vidieť aj počas nakrúcenia nového detektívneho seriálu. Psík Orin a jeho dublérka Luna ho naozaj poslúchajú. Ja som so zvieratami vyrastal v Ladine, ja som vyrastal v Čifároch a Nitrianskych Hrnčiarovciach a tam boli samé domáce zvieratá. Alexandra Orviská, televízia JOJ.